Nomen omen. Šťastný to muž, v tomto prípade doslova. Ulnárny aj radiálny nerv vyzerá byť v poriadku. Artériu zošijeme a urobíme osteosyntézu. Podľa mňa ruka bude v poriadku. A pravá ruka sa môžem na mnohé radosti zíde, teda pokiaľ nie sú laváci. Vážne? Vážne, doktor Vlk? Takýto humor na úrovni žiaka druhého stupňa základnej školy? Vy ma nepodporíte, doktor Zima? Či vy zostávate voči mojim vtipom chladný? Aj, pardon, som zabudol, vy už nie ste len Zima. Vy ste otec Zima. Dôstojný otec Zima a ten sa hocičomu nesmie a už vôbec nie na sále. Ja by som sa smial, keby bolo na čom. Môžete prehovoriť Adriánu, aby zostala doma. Ja neviem, či ja som tá správna na presvedčenia tohto typu. Ja, čo by som asi tiež radšej mala trčať doma s deťmi namiesto pračky. Navyše, Adriana Rakovská je dospelá svojprávna žena a vie, čo je pre ňu to najlepšie. Mám len strach. Máte strach alebo sa ľutujete? Lebo naozaj nič nie je horšie ako mužská sebaľutosť. Pardon, vlkové vtipy. Tie sú horšie. Skalpel.